Čaute ľudia. Stále sa chýba, mali sme problém s natáčaním. Tak trochu sme to už predtým začali tak trochu robiť. Tak poďme na to teraz. Potrebujem to už teraz konečne dokončiť. No rýchlo rob ono a ja idem robiť strechu, dobre? Počkaj ešte. Áno. Tu to dám takéto. No rýchlo to rob. Dobre. Ešte sa pozri rýchlo do trulice. OK, už sa kúkam. Daj tam všetko drevo, čo máš. Aj toto. Tak, počkaj, vezmi si to. Teraz daj ho tam. Počkaj. Aj tú brezu, bielu? No, a robus, dávaj. No. A ešte sa spýtam, ako chceš podlahu? Z bieleho dreva. OK. Takto? Počkaj, chvíľku môžem dostupnúť. Tak, OK. Tak, som tu. Chod akože ty teda chod na uhlie. Idem teraz. Bez na uhlie. Dobre, idem hľadať uhlie. Mám uhlie. Hej, koľko? Počkaj. 7. No, dobre, to je fajn. Ja robím teraz takú... Vieš, ktorú strechu idem robiť hľadám, ne? Hej. No. Fakt, vieš? No, ty vieš všetko, že? Som sveta. Ty vieš hrať na bolus, či? Čo? Vieš hrať na bolus? A poznáš Agar IO? To je blbosť. Spadlo ti niečo. To nevadí. Počkaj, podám ti. Máš? Počkaj. Potrebujem, abys mi donesla ešte drevo. No, tu máš. Počkaj. Rob zatiaľ strechu. Dobre, urob zatiaľ zadok tam, ten... Nemyslím zadok, ale... Dám ti drevo, nestačí? Ja robím teraz predok. Kde si? Kráva. Už to máš? Dobre si. Fuj. Mám meso. Počkajte chvíľku, lebo musím na niečo ešte problém mám. OK, Lucia. Na. Pomôž mi ten oný. Rýchlo, poď. Rýchlo musíš. Čo? No stávaj to rýchlo teraz. Aha, ale to sa nedám. Takto stávaj do tejto strany. Jau, prepáč. Ja som Nevadí. A prečo vždy za každého vravím ja? Tak ty ma sekneš a ty povieš ešte k tomu jau. Ja vždy, aj kamoška si ublíži a ja že jau.
wszystkie bieżące to ja. Uzdrawa się nie godzin. Widzisz to? Mamy Odwrócić się chwilkę. Tak, a teraz mamy gotowe już.